Na kraj sveta. Podcast o cestovaní, s ktorým ochutnáš atmosféru zahraničných miest. Všetko o miestnej kultúre, jedle, tradíciách, ale aj praktické typy a rady, s ktorými sa vo svete nestratíš. Dnes v našom cestovateľskom seriáli Na kraj sveta opäť Tomáš Kubuš. Dobrý deň, vítajte u nás. Pekný deň, prajem. No Tomáš, dnes sa ideme rozprávať o Iraku a v súvislosti s týmto hneď prvá logická otázka, je to vôbec bezpečná krajina? Keby som povedal, že je to bezpečná krajina, možno by som trošku klamal, nie je to najbezpečnejšia krajina, ale je to krajina, ktorá sa už dneska dá navštíviť. A akým spôsobom, na čo všetko si tam dávať pozor, čoho sa vyvarovať, aspoň tak nejako v kocke, lebo tak je mi jasné, že ne nemôžeme dať nejaký komplexnejší recept, ale kúsme aspoň tak nejako. Ja by som Irák ako krajinu odporúčil pre človeka, ktorý už je trošku cestovanejší, že už to nie je to samozrejme krajina typu Tunisko, Turecko, Egypt, že kam každý príde na dovolenku, ale už keď človek sa pohyboval povedzme nejaké týždne po arabskom svete, moslimskom svete, už má určitú predstavu, čo môže čakať. Ale aj napriek tomu Irak, tým, že je to krajina zdevastovaná vojnou, je taká špecifická a treba mať naozaj na pamäti to, že nie všetko bude tak, ako si človek naplánuje. Mm. Môže sa kedykoľvek pamiatka zatvoriť, neotvoriť, treba niekedy špeciálne povolenia, nie vždy človek môže dostať, takže treba počítať s tým, že obrovská flexibilita. Ale aj napriek tomu za tie posledné dva roky sa Irak tak pekne otvoril svetu, že už sa dajú vidieť aj tie najznamejšie miesta sveta mm -hmm. a hovorím nemyslím si, že je to naj, najnebezpečnejšia krajina sveta, ale stále to stojí za to vidieť. Dobre, skúsme sa spýtať takto, je Irak, dajme tomu, aj destináciou pre solo cestovateľov alebo skôr radšej nejaké skupinky s naviazením na lokálnych sprievodcov, ako to vidíte? Dá sa cestovať aj solo, mm -hmm. je to samozrejme trošku komplikovanejšie a drahšie, lebo Irak je drahá krajina, pretože je to nefungujúca krajina. Takže... Aha. Keď som v Turecku, trebárs, tak všetko funguje, stojí autobus pár eur a podobne, ale tu v Iraku niekedy absentuje napríklad autobusová doprava z bodu A do bodu B, že treba ísť taxíkom, alebo niekoho vybaviť a podobne. Čiže solo cestovateľ môže cestovať Irakom, ale bude to x násobne viac stáť, ako keď povedzme ide nejaká partia. Uh -huh. Toho lokálneho sprievodcu, aj keď ide solo človek, povedzme aj backpacker, keby išiel do Iraku, tak ho nepotrebuje, ale samozrejme, ak ide partia a chce z toho vyťažiť viacej, ten lokálny sa dokáže potiahnuť tie šnúrky, tie nitky, dokáže vybaviť povolenie treba do starovekého mesta, ktoré je zatvorené pre bežného človeka. Čiže má to svoje pre a proti. Samozrejme, keď je človek sám, viacej sa nejak ponoriť do tej kultúry, ale zase možno uvidí menej. Nejaké nepísané pravidlá, na ktoré si dávať pozor výraku? Jedno veľmi dobré pravidlo je nefotiť nič, čo súvisí s armádou a s políciou. Čo Aha. je niekedy veľký problém, lebo keď človek je v Bagdade, je tam veľké množstvo rôznych, nenazvem to, že tajných operačných stredísk a podobne, ale aby sme pochopili tú pointu, že človek si odfotí mešitu, Vedľa mešity je dom a zrazu prídu vojaci so samopálmi, že prečo človek fotí mešitu. A človek im vysvetľuje, že fotí si len tú mešitu a oni mu potom ukážu, že ale ten domček vedľa za ňou, tak to je stredisko tajnej polície a zrazu môže byť problém, či ste špion, či nie ste špion a podobne. Čiže fotenie môže byť niekedy problém a potom je dobré samozrejme sledovať situáciu aktuálnu, že... Dá sa dokonca cestovať aj do Mosulu, ktoré bolo kedysi hlavným centrom islamského štátu, ale že či sa dá cestovať do každej štvrte v Mosúli a podobne. Čiže jednoducho treba trošku viacej na tú prípravu dbať, aby človek vedel, kam sa dá, kam sa nedá mm -hmm. a to môže byť naozaj až rozhodujúce niekedy. Odkiaľ potom získavať také najčastejšie informácie? Priamo už keď človek je tam alebo z internetu nejako vopred, kým vycestujeme ako? Vždycky na internete komunita ľudí, ktorých bavia takéto destinácie, čiže aj od nás zo Slovenska kopec ľudí bolo v Iraku za posledný rok, rok a pol, čiže vždycky na nejakých fórach sa človek dozvie novinku, že dá sa ísť sem, sem sa už nedá, mm -hmm. toto je otvorené, tam treba povolenie. A potom samozrejme aj nejakí uh, ľudia, ktorí robia v turizme v Iraku, tak tí sú vždycky veľmi dobrou takú ochotnou pomocou pre uh, nás cestovateľov, ktorí chceme prísť a vidieť, čo sa dá, čo sa nedá. Čiže dá sa tie informácie dohľadať, nie je to, že informácia, ktorá bude nejaká titulková, ale vždycky je to možné mm -hmm. nájsť. Dobre, už sme sa trošku dotkli Mosulu, jedno z tých najznamejších irackých miest. Ďalej tam máme Babylon, Basru a tak ďalej a tak ďalej. Skúsme ich trošku predstaviť, čo čím sú zaujímavé, čo všetko sa tam dá vidieť, lebo vlastne však Irak je jedna z kolísok civilizácie, hej? To je presne to, čo aj mňa do Iraku lákalo, že jednoducho je tam obrovské množstvo dedičstva archeologického, starovekého, ale aj stredovekého, osmanského alebo islamského predtým čo sú tie najznámejšie miesta, tak je to samozrejme Bagdad, hlavné mesto. Každý ho pozná, nejakom momente života o ňom počul, malo o sebe predstaviť. A to je práve to, že veľakrát si človek Bagdad predstaví ako mesto, ktoré je nasaknuté nejakou orientálnou krásou, ale nie je to úplne pravda, pretože Bagdad sa menil za tie stáročia, čiže dneska má Bagdad pomerne málo pamiatok, ale čo je napríklad zaujímavé na Bagdade sú rôzne trhoviská alebo kaviarničky, taká veľmi známa kaviarnička Šabandar je v starom meste, kde človek stále môže srkať ten veľmi sladký čaj, fajčiť vodnú fajku, mm -hmm. cítiť sa ako v tom oriente. To je na Bagdade Bagdade pekné. Napríklad Severný Mosul, tým, že bol zdevastovaný práve jednak islamským štátom, jednak vojnou po islamskom štáte, tak je to mesto, ktoré je utopené v smútku. A to je tiež unikátne vidieť, že nie je tam človek za pamiatkami, ale zrazu stojí na ulici, ktorá je absolútne rozmetaná na kašu a tí ľudia tam nejak v prehľadávajú tie ruiny a snažia sa oživiť to mesto. A vlastne tá chuť žiť, tak tá je v Mosule tak neuveriteľne silná, ako len môže byť na mieste, kde bola nejaká katastrofa. čo to je unikátne, ale už kúsok od Mosule je Ninive, staroveké Ninive, ktoré bolo asírskym hlavným mestom. A potom práve aj Babylon je tiež unikátne miesto, hoci prešlo veľmi masívnou rekonštrukciou, lebo Saddam Hussein sa pasoval do kráľa Babylonu, takže chcel svoj palác mať v Babylone. Ale je to miesto, kde zrejme zomrel Alexander Veľký, čiže je tam naozaj obrovské množstvo príbehov a človek, ktorý miluje históriu, a ten sa tam cíti naozaj ako v siedmom nebi, vyslovne zimom riavky, len pri kráčaní. A potom máme Ur napríklad, alebo Uruk, Uruk, kde zrejme vzniklo písmo Ur, je tam obrovitánsky cikurát, čiže tiež krásne miesta. No a Bastra na juhu, tá je úplne odlišná, pretože ten južný Irak už je zase taký iný ako ten severný, taký možno viac pohodový, aj kvôli tomu, že Mosul bol vo výre vojny dlho. V hmm. Bagdade sa bojovalo, boli teroristické útoky a Basra bola vždy ďaleko od toho, samozrejme boli tam problémy aj, keď bola vojna Irak versus Irán alebo prvá perská vojna, ale je to také uvolenie najuvoľnenejšie mesto, kde človek nasadne na drevenú loďku, plávi sa po rieke Šatel Arab a iba si užíva takú veľmi príjemnú atmosféru. Čiže Irak má opäť poviem, že všetko, nie je to de destinácia plážová, ale je to destinácia, ktorá zaujme milovníka histórie, archeológie a jednoducho takých netradičných miest. No, vy ste sa mi priznali, e, mimo ETR, že vy ste vlastne vyštudovaným archeológom a teraz otázka je, že či pozeráte na krajiny, v ktorých sprevádzate turistov, očami tých turistov, alebo nájdete si tam nejaký plezír aj vy pre seba? Ja sa vždycky snažím nájsť tú radosť aj pre seba, uh -huh. alebo ja si zase myslím, že aj ten sprievodca, keď on je nadšený z toho, čo uh -huh. vidí, dokáže to nadšenie pre, prehodiť na všetkých okolo seba. Takže aj v keď som, samozrejme človek vie o histórii, vie, čo sa tam dialo, aké civilizácie a podobne, ale vždycky to nadšenie, ja som niekedy ako malý chlapec, keby na takéto miesta, že ja tam vidím tie kamenné múriky, popadané črepy, tak idem sa na to pozrieť, uh -huh. chcem to vidieť, hľadať tie klinopisné nápisy, pýtať sa aj tých lokálnych sprievodcov, ktorí uh -huh. napríklad konkrétne v Babylone takých chlapík sprevádza, ktorý už 40 rokov to robiť, že vie reálne o každej jednej tehle a chcem od neho vedieť viac a viac a viac a tým pádom aj tým ľuďom sa to viac sprostredkuje. Ono je niekedy poviem, že problém, že keby ten sprievodca prišiel a nepovedal v úzovkách nič o Babylone, tak človek vidí niečo, vidí mesto. Ale ten sprievodca, keď ho to baví, tak do toho mesta vdýchne život alebo dušu. Mm -hmm, to Vykreslí príbehí. to všetko hey. a tým pádom ten človek odchádza s niečím úplne iným. To je to pekné. Čo si to povedal, to sa im páči. Iračania ako ľudia, akí sú? Mimoriadne príjemný. Aj možno veľa, veľa krát je to šok, keď ľuďom doma u nás hovorím, že Iračania sú jedni z najpríjemnejších ľudí, ktorých som stretol. Ja to stále tak že mám, že Turci, Iránci, Iračania, Uzbeci. Táto časť sveta je pre mňa také, také veľmi la, veľké lákadlo. A často hovorím, že táto časť sveta, aj keby nemala pamiatky, iba ľudí, tak sa tam oplatí cestovať práve kvôli tým ľuďom. A Iračania, keď som aj prvýkrát prišiel do Bagdadu, tak ma zastávali neustále na ulici, odkiaľ som, čo tu robím, mm. či sa mi tu páči, či ma môžu pozvať, na čo a podobne. Ja som bol v Iraku trikrát, ale... Dvakrát som bol hore na severe v Kurdistane, čo bol taký autonómny región a stále je, ale je to taký jednoduchšie na cestovanie, aj čo sa týka, že nebola tam vojna a podobne. A tam tí ľudia nás stále pozývali na čaj, stále nám chceli niečo kupovať, kebaba alebo milé. niečo. Hey, hey, hey. A človek na to nie je zvyknutý od nás z Európy, lebo v Európe sa to ako keby stratilo, taká tá ľudskosť, či vás na východ, na blízky východ a do týchto oblastí, tak ten človek je tam naozaj vnímaný ako taký boh do domu naozaj. Že nie je to prázdna fráza, je to niečo, čo oni majú v krvi. A to je na tom neuveriteľne krásne. To je pekné. Fakt veľmi pekné. Dobre, jedna z najdôležitejších tém, ako chutí Irak. Jedlo. Irak je fantastická Aj. krajina. Ja milujem ochutnávanie rôznych tradičných vecí na cestách. Irak je mesová krajina, čiže rôzne druhy kebabov, či už sú to jahňacie, alebo hovecie, alebo kuracie, keba, aby väčšinou napichnuté na nejakej špajdli, ihlici, ugrilované a podobne. A potom majú napríklad veľmi tradičné jedlo na severe, práve v Mosule, jedlo zvané mazgúf. Je to ako keby taká ryba, ktorá je z rieky Tigris a tá sa nastokne na, takú, nadký ražeň a opeká sa. Veľmi dobré, veľmi chutné jedlo, takisto to majú dole na juhu, ako je Basra. A potom veľké množstvo práve takých tých šalátových vecí, to majú oni radi, že Jednak e, takéto tradičné arabské meze, ako máme napríklad humus cícerovi alebo babagán už baklažánovi alebo rôzne druhy šalátov, na tom si oni ulietajú. Lebo niekedy to v Iraku vyzerá tak, že človek pôjde do reštaurácie objedná si trebárs kúsok kebabu. To znamená jednu takú paličku, no. ale k tomu prinesú cícerovú nátierku, k tomu donesú babaganu, 6 druhov šalátov, 3 druhy chleba, donesú k tomu ešte ďalšiu polievku a zrazu si človek na naozaj nie je hladný, že jeden šúlok mesa si chcel dať a má lukulské hody, ktoré wow. potom vlastne nedokáže zjesť. Že? Až do takej depresie sa človek prepne, toho, že tak veľa jedla dávajú, že je to... Niekedy musí naozaj človek povedať čašníkom, že chcem kebab a chlieb, naozaj nechcem nič viac. Aha, Iba toto, ani vtedy to nechápu. Sa. Ale je to ne. chutná krajina naozaj. Dobre, dajme si poslednú takú praktickú otázku, že víza a očkovanie. Potrebujeme niečo z toho na to, aby sme sa dostali do Iraku? Ak áno, ako dlho tam môžeme ostať? Čo sa týka očkovania, tak tam nie je potrebné. Je to iba odporúčanie, ako má takmer každá krajina sveta nejaká hepatity, dáško, bečko, čo aj u nás je samozrejme využiteľná vec. Víza sú zjednodušené už pre nás, lebo kedysi, ja to hovorím o pár rokov dozadu, to bolo veľmi, veľmi, komplikované, kedy sa dalo ísť práve iba do irackého Kurdistanu, kde človek prišiel, dostal pečiatku a mohol vstúpiť. Ale Irak, arabský Irak ako Bagdad, Mosul a tieto veci, alebo Basra, boli neprístupné. Teraz stačí pristať na letisku v Bagdade, Zaplatiť poplatok, myslím, že 75 dolárov je to v tomto mm -hmm. momente a človek dostane pečiatku a vízum nalepené do pasu a môže prakticky odchádzať. Čiže Super. veľmi, veľmi jednoduché a myslím, že by to malo byť 30 dní, čo môžeme ostať v rámci, mm -hmm. v rámci Iraku, okay. čo už je naozaj celkom slušný čas. To a... sa už dá spoznať ako tá krajina. Dobre, s Tomášom Kubušom sme sa dnes dostali do Iraku, ja mu za to ďakujem a teším sa na jeho budúcu návštevu tu u nás v rádiu Melody. Do ďakujem in. za pozvanie. Počúval si podcast na Kraj sveta. Viac cestovateľských typov či zážitkov si môžeš vypočuť na podmaze vo svojej podcastovej aplikácii alebo sa o nich dočítať na webe Rádia Melody.